Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Sme v Bazilike Božieho narodenia, sme pred vchodom do jaskynky narodenia a čaká nás návšteva jaskyne narodenia, kde podľa Svätého písma sa narodil Pán Ježiš. Je tam miesto, kde bol položený, kde potom bolo miesto tzv. Jasličiek. Nachádzame sa na mieste, ktoré je pre kresťanov jedno z tých najsvätejších, miesto, kde sa naplňa to, čo Ján apoštol píše v Evanjeliu, že slovo sa telom stalo. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Nachádzame sa na hore Tábor, ktorá je podľa tradície z byzantských čias pravdepodobným miestom, kde Pán Ježiš sa pred očami svojich učeníkov premenil. Aj keď v Svetom písme sa nespomína hora Tábor ako miesto premenenia, spomína sa na vysoký vrch, cirkevní otcovia určili ako tento vrch pravdepodobné miesto Ježišovho premenenia. Je tu postavená bazilika premenenia Pána a je to miesto modlitieb, kde prichádzajú pútnici z celého sveta, aby spoločne meditovali, rozjímali nad tajomstvom Ježišovho zmŕtvychvstania, ktoré tu nám bolo naznačené v udalosti premenenia Pána, ako nachádzame zapísanú tú udalosť v synoptických evanjeliách. Sme na nádvorí Baziliky Božieho hrobu, ktorú postavili križiaci, a tu v tejto bazilike si pripomíname najmä umúčenie Ježiša Krista, jeho pochovanie, jeho zmŕtvychvstanie, a pre všetkých kresťanov toto je cieľ púte. Tu púť vrcholí a jedným jediným bodom pútnici idú dnu a von z baziliky, ako vchádzajú na pravej strane Kalvária, vchod na Kalváriu a potom skala, kde bolo pomozané mŕtve telo Krista Pána. A teda väčšina z nich dneska obchádza tzv. Martyrion, teda pravoslavný kostol, a ide do Božieho hrobu, pretože Boží hrob je nádej našho zmŕtvychvstania. Keby Ježiš Kristus nebol stal z mŕtvych, márne by bolo naše kázanie a márna by bola naša viera.